Ďakujeme pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Hubárska sezóna. To začíname, lebo je v plnom prúde ešte stále, čo je zaujímavé. A svoje by o tom vedeli rozprávať celkom isto poľskí turisti, ktorých cez víkend ratovali záchranári vo Veľkej Fatre. Videli ste to asi. To bola skupinka, to bolo neuveriteľné. Mocní Poliaci totiž cestou k hotelu pojedli halucinogénne huby. Pozor. Tie im spolu s koláčmi mala ponúknuť ďalšia skupina turistov, ktorú stretli počas túry na Kráľovú studňu. Intoxikované osoby boli rozrušené a zmetené, bolo im nevoľno a strácali zmysel pre realitu, podľa mňa aj pre humor. To informovala teda Horská záchranná služba. Záchranári im po príchode na miesto udalosti poskytli prvú pomoc a transportovali ich do nemocnice v Banskej Bystrici. Tak neviem, aký sme my hubári, ale však môžeme sa porozprávať. Pani Olga Feldeková a pani Milan Kňažko, Samo Trnka a Tomáš Hudák. Hubár. Ja myslím, že ja som veľký hubár, ale z tohto je také ponaučenie, že človek by sa mal rozhodnúť, či ide na turistiku, či ide na túru, alebo na trip. Lebo keď to skombinuje, tak možno sa vybere po červenej, ale skončí úplne mimo. Tak, to je pravda. Ja doplním, na to môže chytiť tripla. Na tripe, nie? Pardon. Od svojich 4 rokov až do puberty chodila s mojim ujom na huby. Nikdy sme nič nenašli za celé tie roky. Ujo! Tak sme si... S ujom, no. Sadli sme si na kraj lesa a taký smutný sme tam sedeli a okolo nás chodili hubári s plnými košmi hríbov. A tak aj sme im závideli a pýtali sa nás, a vy ste nič nenašli? Ojoj, my sme našli, moc sme našli. Presne také, ako máte v koši, len sme ich nebrali, lebo nám je život milý. No, ja si myslím, že oni nielen, že museli vidieť zvláštne veci po tých hubách, ale aj počuť. Podľa mňa tie huby na nich spievali tú pesničku od skupiny The Queen, že We are the champignons. Ale... Ja mám s hubami takú len smiešnú príhodu. Bol som v jednej italskej reštaurácii tu na Bratislave a chcel som si dať pizzu s hubami. To sa povie pizza fungi. A ja som tak zamachroval, že poprosím pizza fungi. Čašnička sa nepozrela, hovorí, to sa číta fungi. V taliančine G sa číta ako dž. A ja hovorím, tak potom mením, dám si špagety. Nezobrala to z humorom. Ježiš, vieš, čo si spôsobil? Ja už teraz doma budem len špagety variť. Táto naša skutočnosť je plná rôznych konšpiratívnych správ. Toto vôbec nie je pravda totiž, že Poliaci. Vy ste si nevšimli náhodou, že sa v horách objavili osoby rozrušené, zmetené, ktorí mali stratený zmysel pre realitu a súčasne parlament bol poloprázdny. A ja nebudem ich menovať ako dotyčný niektorý. Nepoviem, že tam bol, radšej ho fakt nebudem menovať, hovorí, ja Poliak. To sú naši. A ja, že kde boli? No, tak ja tu mám niečo. Ja len tak krátko, lebo Poliaci a Česi. My sme z hodov okolností boli ten predchádzajúci víkend v Tatrách s manželová s dcérou. A hneď už cestovo sme v rádiu počuli, že Poliaci čo pojedli a že sa stratil nejaký Čech. Tak to už ako sme brali, že kto iný by sa mohol stratiť. A dcera hovorí, mami, my sme boli pred 2 rokmi s partiou na Rysoch, taký výstup si robili. A nedošli, pretože to vzdali kvôli hroznej búrke, dažďu, hromy, blesky, tak si rozumne povedali, nejdeme teda až hore v tomto počasí. Ale oproti český manželský pár, tak títo ich upozorňujú, ale viete čo, hrozná búrka, však už leje a majú to v týchto horách a tak ďalej. A česká maminka povedala, nevadí, my to dáme. A na hlavu máme igelitky.